Zlato. Pravda alebo pasca? Stop! Predtým, ako urobíš najväčšiu finančnú chybu svojho života, musíš toto počuť. Zlato. Symbol bohatstva tisícročí. Ale aj najväčšia pasca 21. storočia? Tento týždeň som dostal 47 správ s jednou otázkou. Mám si kúpiť zlato? A odpoveď ťa šokuje. Pretože pravda o zlate nie je to, čo ti hovoria finanční poradcovia. Nie je to to, čo vidíš v reklamách. A určite nie je to to, čo si myslíš. V najbližších 10 minútach ti odhalím 3 brutálne pravdy o zlate, ktoré ti zmenia pohľad na investovanie navždy. Vrátane toho, prečo 90% ľudí kupuje zlato úplne zle. Ale najskôr, si pripravený na pravdu? Vítaj na kanáli Z hlavy do akcie, mieste, kde zmeníme tvoj finančný život z hlavy do akcie. Zlato. Už 5000 rokov fascinuje ľudstvo. Faraóni s ním stavali pyramídy. Vikingovia pre neho dobývali krajiny. Kolumbovia objavovali kontinenty. Ale teraz je rok 2025. Máme kryptomeny. Máme ETF. Máme umelú inteligenciu, ktorá obchoduje na burzách rýchlejšie, ako dokážeš mrknúť. Tak prečo sa o zlate ešte vôbec bavíme? Prečo tisíce Slovákov každý mesiac kupujú zlaté mince a tehly? A prečo najbohatší ľudia sveta stále držia zlato v svojich trezoroch? Odpoveď ťa prekvapí. Ale ešte viac ťa prekvapí, čo ti o zlate nikto nepovie. A práve to môže rozhodnúť medzi tvojim finančným úspechom a katastrofou. Prvá brutálna pravda. Zlato nie je investícia na rast. A kto ti tvrdí opak, klame ťa do očí. Počuj ma pozorne. Zlato nevytvára hodnotu. Nikdy. Nezamestnáva ľudí. Nevytvára produkty. Neprináša dividendy. Neprodukuje cash flow. Zlato je len kus kovu, ktorý sedí v trezore a existuje. Jeho hodnota rastie len vtedy, keď sa ostatní boja, keď kolabuje systém, keď nastáva chaos. Pozri sa na túto štatistiku, ktorá ti zmraží krv v žilách. Zlato za posledných 100 rokov. Priemerný ročný rast 2,1%. Akcie za posledných 100 rokov. Priemerný ročný rast 10,2%. Rozdiel? Ak si v roku 1924 investoval 1000 korún do zlata, dnes máš 8400 korún. Do akcií máš 1 na 200 000 korún. Ale čakaj, to nie je to najhoršie. Najhoršie je to, že na Slovensku sa zlato predáva s prirážkou 15-25%. To znamená, že v momente, keď si ho kúpiš, si už v strate. Tomáš zo Žiliny si minulý rok kúpil zlaté mince za 5000 eur. Dnes ich hodnota na trhu 4200 eur. Stratil 800 eur za rok držania bezpečnej investície. Je to stále bezpečné? Druhá brutálna pravda. Zlato ťa neochráni pred infláciou. A toto je dôkaz, ktorý ťa rozruší. Všade počúvaš. Zlato je najlepšia ochrana pred infláciou. To je jeden z najväčších finančných mýtov modernej doby. Pozri sa na obdobie 1980-2000. 20 rokov. Inflácia stúpla o 126%. Zlato stratilo 64% svojej hodnoty. Ak si mal v roku 1980 zlatú tehlu za $850, v roku 2000 bola jej hodnota len $300. Zatiaľ, čo ceny v obchodoch sa za 20 rokov viac ako zdvojnásobili. Ale to nie je všetko. Na Slovensku počas energokrízy 2022-2023, keď inflácia dosiahla 14%, cena zlata klesla o 8%. Presne. Keď sme to potrebovali najviac, zlato nás opustilo. Marian z Bratislavy mi píše. Kúpil som si zlato v októbri 2022, keď boli najväčšie obavy z inflácie. Presvedčili ma, že to je najlepšia ochrana. Dnes mám stratu 12%. Moja investícia do ETF za ten istý čas plus 18%. Tak prečo sa zlato stále predáva ako ochrana pred infláciou? Pretože jeden typ inflácie zlato skutočne poráža. Hyperinfláciu, kolaps systému, vojnu. Ale nie každodennú infláciu, ktorú zažívaš ty. Rozumieš rozdielu? Je obrovský. Tretia brutálna pravda. Zlato je droga. Psychologická závislosť, ktorá ničí portfólia. Počúvaj pozorne, pretože toto ťa možno zachráni pred finančnou katastrofou. Zlato má jedinečnú moc. Oslovuje najhlbšie inštinkty v tvojom mozgu. Strach, chamtivosť, tužbu po bezpečí, po kontrole.
Keď držíš zlato v rukách, aktivuje sa ti limbický systém, primitívna časť mozgu, ktorá ti hovorí, toto je moje, toto ma ochráni. Ale práve táto emócia ťa zničí. Poznáš syndrom zlatého kufríka? 90% ľudí, ktorí si kúpia fyzické zlato, ho nikdy nepredá. Dokonca ani vtedy, keď by predaj zmenil ich život. František, 67 rokov, z Košic. Celý život zbiera zlaté mince. Má ich za 45 000 eur. Jeho vnučka potrebuje operáciu, ktorá stojí 12 000 eur. Vie, čo urobil? Zobral si úver. Radšej sa zadlžil, ako by predal svoje zlato. To nie je investovanie. To je závislosť. Ale najhoršie je toto. Keď kupuješ zlato zo strachu, si najzraniteľnejší. Nakupuješ draho, ukladáš zle a keď to potrebuješ, nevieš to speňažiť. Andrej z Prešova si v marci 2020 počas pandémie kúpil zlaté tehly za 15 000 eur. Prečo? Bál sa kolapsu. Kde ich má? V bankovom trezore, za ktorý platí 50 eur mesačne. Za 3 roky zaplatil na poplatky 800 eur. Hodnota zlata rovnaká ako pri nákupe. Stratil 800 eur za držanie bezpečnej investície. Je to stále bezpečné? Myslím, že rozumieš. Ale čakaj, neznamená to, že zlato je úplne zlé. Znamená to, že ho používaš zle. Tu je to, čo skutočne múdri investori vedia o zlate. Prvé, zlato nie je investícia na rast. Je to poistka. Predstav si zlato ako požiarnu poistku. Platíš za ňu každý rok, dúfaš, že ju nikdy nebudeš potrebovať, ale keď príde požiar, si rád, že ju máš. Druhé, nikdy viac ako 5-10% portfólia. 80% akcie a ETF pre rast. 10% dlhopisy pre stabilitu. 5-10% zlato ako poistka. Tretie, ETF na zlato namiesto fyzického. Prečo? Žiadne skladovanie, žiadne poplatky, žiadne riziko krádeže, okamžitá likvidita. Najlepšie ETF na zlato pre Slovákov. SPDR Gold Shares, iShares Gold Trust, Invesco, Physical Gold. Štvrté, kdy kupovať zlato? Keď geopolitické napätie rastie, keď dolár oslabuje dlhodobo, keď úrokové sadzby klesajú, keď tvoje iné investície rastú príliš rýchlo a potrebuješ rebalancing. Piate, kdy nekupovať zlato? Nikdy zo strachu, nikdy všetky úspory, nikdy s peniazmi, ktoré budeš potrebovať do 5 rokov, nikdy bez stratégie predaja. A teraz najdôležitejšie, predstav si Petra, 35-ročného IT špecialistu z Bratislavy. Peter má 50 000 eur úspor. Ako má rozdeliť portfólio? Zlato. 2100 eur. 5%. Nie fyzické mince. ETF cez Interactive Brokers alebo DeGiro. Automatické investovanie 200 eur mesačne. Akcie ETF 40 000 eur. 80%. MSCI World ETF. S&P 500 ETF. Emerging Markets ETF. Dlhopisy 5000 euro 10%. Európske vládne dlhopisy ETF. Hotovosť 2500 eur, 5%. Emergency Fund. Výsledok po 5 rokoch pri priemerných výnosoch, celkové portfólio 73 000 eur. Zlato prispelo stabilitou počas 2 kríz. Akcie zabezpečili rast. Peter spí pokojne. Kľúč, disciplína, plán, rozum namiesto emócií. Ale pozor, existujú smrteľné chyby, ktorých sa musíš vyhnúť. Chyba číslo raz. Kupovanie investičného zlata od neoverených predajcov. Na Slovensku operuje 20 plus podozrivých firiem. Predávajú zlato s 40-60% prirážkou. Záruky neexistujú. Chyba číslo 2. Ukladanie zlata doma. Riziko krádeže. Žiadne poistenie. Nedokázateľná autenticita pri predaji. Chyba číslo 3. Kupovanie pamätných mincí ako investície. Numizmatická hodnota sa nerovná investičnej hodnote. Často 5-krát drahšie ako čisté zlato. Ťažko predajné. Chyba číslo 4. FOMO nákupy počas kríz. Vtedy je zlato najdrahšie. Emočné rozhodovanie sa rovná finančná katastrofa. Najlepší čas kupovať, keď sa o zlate nebavíme. Zapamätaj si, trh neprebacuje emócie. Prebacuje len chyby. Takže oplatí sa investovať do zlata?
Odpoveď nie je áno alebo nie. Odpoveď je, záleží na tom, KTO si a prečo to chceš. Ak si začiatočník, najskôr vytvor základ. Akcie, ETF, dlhopisy. Zlato môže prísť neskôr. Ak si pokročilý investor, zlato ako 5-10% poistka môže zmysel dávať. Ale cez ETF nie fyzicky. Ak si prepper alebo sa bojíš kolapsu, zlato môže byť psychologická úľava. Ale priprav sa platiť za ten pokoj duše. Najdôležitejšie posolstvo z tohto videa: zlato nie je odpoveď na všetko, nie je pasívny príjem, nie je garant bohatstva, ale ak rozumieš jeho úlohe, môže byť silným nástrojom. Najväčšia chyba? Kupovať zo strachu. Najväčšia sila? Zahrnúť zlato ako premyslene zvolený komponent dlhodobej finančnej stratégie. Tvoja finančná budúcnosť nezávisí od zlata. Závisí od tvojich rozhodnutí. A teraz chcem od teba jednu vec. Napíš do komentárov, do ktorej kategórie patríš. Mám zlato v portfóliu. Ak už investuješ do zlata rozumne. Zatiaľ sledujem trh, ak sa ešte rozhoduješ. Zlato je len pre starých, ak si skeptický, idem all-in do akcií, ak si agresívny, rastový investor. Ak ti toto video pomohlo vidieť veci jasnejšie, daj like. Naozaj mi to pomôže osloviť viac ľudí, ktorí potrebujú počuť túto pravdu. A sleduj kanál Z hlavy do akcie, pretože v ďalšom videu sa pozrieme na ETF versus zlato versus kryptomeny, čo je najlepšie v roku 2025. Kde ti ukážem konkrétne portfólia úspešných slovenských investorov a presné kroky, ako postaviť svoje portfólio pre nasledujúcich 10 rokov. Nezmeškaj to. Tvoja finančná budúcnosť to stojí za to. Do nasledujúceho videa. Z hlavy do akcie.